Ako si nastaviť ihlu na linkovanie? Základ je fungelnová ihla. Otvoriť tieto ihly, samozrejme nebudeš predsa používať po niekom, tak to, kde by sme už boli. Jednu vec, ktorú naozaj tatéri zabúdajú, a prakticky som to videl len u pár profesionálov, je skontrolovať ihlu. Skontrolovať ihlu, aby bola čo najlepšia a hlavne nebola pokrivená. Pokrivená z toho dôvodu, že aj z balíka, keď vyťahneš fungelnovú ihlu, ona sa môže stať, že má pokrivený hrot. Či už niekde sa náhodou buchla, alebo niečo podobné, alebo čínske detváky tam nahodili nejaké krivé ihly. Bohužiaľ, stáva sa to aj fungelnové z balíčku, takže na to pozor. Ihlu, predtým ako ju dáš do tubusu a gripu, pozor, musíš ohnúť, aby ti držala pekne presne v tomto type. Pretože keď ju neohneš, ona bude lietať a tá špička ti bude doslova do písmena trčať hore a nebude brať perfektne farbu. Takže ohýna sa to úplne jednoducho, dáš si prst fakovník nadzvar, hlavný prst do stredu a máš také trojprstové držanie. A jemne ju ohnem dole. Tak. Máme jemnučký oblúk, fakt naozaj 2-3 mm oblúk viac nepotrebuješ. Mini finta tuning, ohnúť si aj túto ihlu dopredu, pretože to, keď už toto drží, táto ihla môže ísť do kriva, takže prst pod zvar, priložím, ohnem, jemnučko dolu, tará, mám perfektnú krivú ihlu a teraz ju môžeme dať do gripu. V gripe si dávaj pozor, aby si tú ihlu neotrieskal o hrany, pretože aj tak úplne jednoducho ju môžeš pokriviť a to, čo si pozeral predtým s lupou, je na prd. Nahodíme si do strojčeka. Ťažké sústredenie, každý mi hovorí, že David, na čo vyplazuješ jazyk. Sústredím sa pekálne. Takže zachytím, zaistím ihlu, zvar musí ísť dole, to znamená máš hlavnú ihlu, pod tým je zvar. Nastavíme si gumičky. To je moja uchýlka, aby boli gumičky pekne presné a teraz ihla, aby trošičku vytrčala. Závisí od typu strojčeka, samozrejme časom na to prídeš, ale v praxi sa mi ukázalo taký 0,5 mm, aby vytrčala ihla, je ten základ. Zatiahnem, tada! Strojček máš pripravený a môžeme sa vrhnúť veselo na linky.